Tu Markízu som ťa urobieš? Chceme fotiť, ale... Tuto máš aha fotenie. Aha. To nás fotí Markíza. To je lokálne, ne? No, pretože mi hovoríš. Daj pozor, budeš telke, kuchni. Točí nás telka. To čo robíš? Teraz. Počáme dieťa od koho? Nech sa ti páči. Všetko? No a? Ja sa nevidím, takže... Aby vám to... Čo, aj ty amanty? Bola, čo nám tá pani Kaňová dala. Hrudku, kilovú. Pozri sa, poď sa vykúkať, to chcete, jaká má namalované, a vidíš? Nie, my sa pôjdeme dať strašliť. Čo chceš, počkaj, čo chceš, ti nám namalujem, čo chceš, to budeš... Rýžovačku. Áno. Ešte túto jednu. Ja som skúšala aj zimko, aj šlo. Toto si spravíš, teraz to otváraš do vodičky. Ešte som jedno našiel. Dve. Nie, ale to je jedno. Dieťa pridelili. Ale som sa pýtala pána, ako to im povedal. Dobre, a teraz toto. Lebo musíš to dostať von. Neboj sa, budeme to... Netraž to. Do vody. Chyť to. Chytrž to. A pozri, voda musí to brať. Voda. Voda. Dáme ju naspäť, zakrúžime, vidíš, aké čierne máš na spodku a teraz ideme. Zase a voda. Nie slad. Otíkovi dokáže zlato, že si budem nežiť. A ešte tam máme kamienky, ešte tie potrebujeme a ide. Ale vo vode to musí byť, tak? Dobre, a ideme. Ja som tu len odborný. Neviem, či odborný, ale zložený. No ukážte, čo ste dostali. Takéto kamienky. Také veľké ste dostali, to znamená, že vám to muselo dobre ísť? Skvelé. Všetci sme našli zlatinky. Parádne. Taký piesok čierny zostane na spodku. Musíte to takto, to sa vám nalepí až s tým pieskom. Dokola. Áno. Ale dostane asi aj jeden navyše. Áno. Ako sa volá mála? M nám povie, ako sa volá. M-ka. Čo si dostanú ako? Zadajte. M-ka sa ešte dosnaží. Ale ja mám zaujímavé. M-ka, ty by si tu mohla sedieť do obeda a maľovať a aj mne by si namaľovala. Je to vaše, hej? Nie, mám si dokola. Lebo ty si to veľmi pekne. Lebo nám sa páču špeciálne. Jasné. Baňa na vás dýchá, aspoň budete cítiť, ako je tam fajn teplúčko. A to už na hlave si dokrúcajte. Určite? Ďakujem. Dobre. Každý, kto máme šnúrky alebo čokoľvek iné, treba si skontrolovať, aby sme si na ne ani nestúpili, kto má dlhé. Kto má dlhé, odstrihneme. Toto tu odstrihnem asi. Počkaj. Môžem to odstrihnúť? Nie. Tak to odrežem. Keď si ho zapnete, svieti, keď si ho vypnete, nesvieti. Jednoduchý princíp, dobre? To som teda nevedel. No, spôsobom, ako sa baníci zdravia? Zdar Boh, správne, a aj keď pôjdeme von z bane. Alebo, aj keď v bani niekoho stretneme, tak tiež sa mu pozdravíme zdar Boh, samozrejme. Lebo všetci sme v bani baníci, dobre? A potom, keď sa budeme vracať, tak vám dám nejaké otázočky z toho, čo som vám hovoril. A ak si zapamätáte niektoré veci, tak za to budete odmenení. Okrem toho, takí, čo si málo pamätajú, hej, tak tí majú možnosť ešte vyhrať niečo iné. V bani prídeme na takú veľkú križovatku a ja tam poviem, že pôjdete, kto chce, kde chce, hľadať permoníka. Paneláku prvé poschodie na spodu a siedme na vrchu. V bani je to naopak. Prvé máme na vrchu a siedme na spodu. My sme teraz na úrovni tretieho poschodia.
Takže každé poschodie malo jedného permoníka a jeden bol hlavný, ten sa volal Jano Bobozrný. No, niekde tam schoval poklad. Nie, kdeže v bani sladkosti, on tam má len, to by si musel kamene chrúmať v bani, aby to boli sladkosti. Dajte pozor na hlavičky. Za chvíľu sa zvyknete. Takže tu ten úvodný úsek, ktorým sme išli, to sa volá murovanica, lebo tie kamienky sa murovali a žiadny betón, ani žiadne lepidlá sa tam nedávali. Tí baníci to volá, keby samozrejme nemali. Táto baňa má viac ako 700 rokov. Bojí sa niekto netopierov? Nie. To je dobre, lebo oni nám aj tak neublížia, to sú len také hlúpe povesti. My tu občas máme pár netopierikov, hlavne jedného skoro vždy vidím, my ho voláme Ďuso, ale on originál, to je vlastne druh, ktorý sa volá podkovár. Ale veľký není jeho otec, to je zase iný druh, hej, ten je taký väčší. A tento náš Ďuso, to je podkovár malý, hej, takže keby tu lietal, tak sa nezlakne. Poďte, sú predo mňa úplne v poriadku. Môžem sa... A keď... Kvaple. Áno. No. Áno. Toto je taký starý vozík, ktorým tí baníci vozili von tú rudu. On mal dokonca dva kolieska vpredu, lebo na zemi boli dve dosky. Jedno išlo po ľavej doske a druhé koliesko po pravej doske. No a tu už vidíte, aha, takú žilu, hej, a rôzne farby na stenách. Všimol si už niekto tie cenculíky, čo ste o nich hovorili? No, tam je taký malý cenculík, niekedy je hore nad nami. Ale počíta sa aj ten. Áno, počíta sa, určite. Koľko je v tom prípade druhá? No, veru. Tam sa dávali... No môžete sa ísť pozrieť, takto vyzerali tie staré štvolničky. A kto uhádne, na čo slúžila tamtá, môžeš ju aj použiť. Tam sa dávali tie materiály. Čo sa tam? Fúriky odkladali? Alebo tam spať chodili, keď boli unavení? Nie. Čo sa tam dávalo? Keď ťa napadne, tak nám povieš, dobre? No, hej, môžete sa trošku posunúť. A malá štvolnička vpravo slúžila ako toaleta, takže kto potrebuje nutne a súrne, tak ešte samozrejme môže. Potom už ďalšie toalety už nebudú. No, ako sa volá pohorie, v ktorom sa teraz nachádzame? Banské vrchy. Štiavnické vrchy, správne. A ako vzniklo toto pohorie, viete? Maminky našepkávajú. A čo to je sopka? Viete, čo je to sopka? Aha, to je kopec. Keď ešte neexistovali kopce, tak boli sopky. Tak vznikali... No a všadiaľ, kde bola tá síra, tak v blízkosti teda boli asi aj tie žilky so zlatom a striebrom. A čo je tamto hore, tej diere? Tuto diere? Nie. Je aj tam? Tam niekto asi videl kus zlata alebo striebra, tak to tam celé vyšťúral. Je aj táto veľká, no tam všetky tie čierne flaky na stenách, tak to je zbytok po striebornej rude. To znamená, tam sa nachádzalo to striebro. Ako sa volá ten minerál? Som zabudol, ten aj v jaskyni, čo býva. Aragonit, áno, veru tak. Aha, tu na začo je? No tu sú také dutinky, oni keď si najprv kop... Pozrite, tu na čo som začo našiel. Pozrite, tu je taký kryštál. Prosím? No, je to možné. Je to možné. Tak to som ani nevedel. Tu sme na takej banskej križovatke, vidíte, že na každú stranu ide jedna chodbička, dokonca chodbičky idú aj hore, aj tam išla jedna chodbička a na mnoho smerov. Oni tí baníci vlastne museli hľadať, kde je tá ruda, hej, zlatá a strieborná, hej, vápence, no podobne. Takže tu už máme aj taký veľký banský, už nie fúrik, ale ako sa to volá? Vozík. A viete, ako baníci tieto vozíky volali? Huntíky. Áno.
hunti, to je riadny hunt toto. On sa vyklápal z boku, hej, nemuseli ho vyhadzovať von a chodil po takých kolajniciach a práve kvôli tým veľkým vozíkom urobili aj tie veľké chodbičky potom. Áno, lebo voľa, kedy ženy nemohli chodiť do bane, ale mali veľmi dôležitú úlohu, oni čakali pred baňou, čo tí chlapci mladí povinášajú a tam tú rudu ešte triedili a potom ju aj ručne niektorú drvili. Hej, čím sa svietilo v takom lampášiku? Také podivné lampáše. Podivné, to je pravda. Aj ten Janov obozrný má taký podivný lampášik vraj. To ja idem ako kontrola. No kto ide? Poďte. Veďte ma. Ideš aj ty ešte? Kúkaj, ty chceš ísť pozrieť? Ka, poď tu, no. Poďte vy. A ja idem s tebou. Určite nájdeme aj ten poklad, ja si myslím. To, oni asi zle hľadali, ja neviem. Hej, oni ho nie našli. Alebo počkať. Čo ste našli? No to je on, to je on. No a teraz už len potreba nájsť, kde je ten poklad, ja neviem. Tak skúste aj, kade tade sviecte. Ukáž. No vidíš, tak tam je a oni ho nevideli. Môžem si... Lebo my sme tam neboli. Vieku tam ukázať. Pravda. No tak poďte troška nabok. Počkajte, kala, nie je to na kde ukáma. Áno, ona sa ide pozrieť na ten poklad. Vidíš? Aj, pardon. Aha, tak je to prvú nici. Ja postrám. Aj, tak to je drevený. No kto ho našiel prvý? Ja. Ja som hej. Našiel ako prvý. No tak vy traja, čo ste, páči sa, aj tebe dám. Zober si. Zlatko pekne z pokladu, aj tebe dám. Vyber si, ja aj tebe si dám. Ja hej, no. To čo, no malo by to video. Tak to odvážime vonku, no. No, to je teda veľký poklad. No. Takéto zlatko. Tak to ti poviem, hneď to vysvetlím. Vôbec to nie je ťažké to. To je kapitán tých ďalších 7, lebo baňa má 7 poschodí a na každom poschodí bol jeden permoník, ktorý to tam strážil, takže on je v 8. Hej, takže baňa, kvôli čomu tu je tá baňa? Áno, a viete aj nejaké ďalšie ešte? Meď trošku, áno. A ešte jedno, je niečo jedno také ťažké ešte je to? Kremezo. Nie, také strieborné a ťažké. O. Vy všetko poznáte do frasatej. Tu máme súťažných skupín. Počkaj, súťažiacich je tu veľa, ale vytvoríte také skupinky, takže každá skupinka musí mi odmeniť. Hej. A tuto musíme niekde vyloviť nejaké krásne kamienky a vy si z nich vyberiete nie tie zlaté, počkaj, ja dám. Kto chce tento krásny? Pôjdeš bližšie tam, neboj sa. Páči sa? Ujo sa k tebe zohne. To je do skupinky Káňa a spol, hej? Toto je do ktorej skupinky? No nie, na jednom dvore, ale na veľkú. Ale zabávaj mi mančan. Hej. Dobre, ďakujeme. Pripravte sa. Ešte som mala doma. Počkaj, ide. Áno. Účastníci, takýto krásny kamienok. A môžeš ísť dobať. Ty môžeš dobre, a tu bude tvoje. Tak dám, Greta. Tu. Ak si smerný, tam... No poď, kúšime. Pani nepodpí, lebo pani okrem šnúrov nám hrozia iné. Problém, že si niekde zrieť hlavu, preto doma je na hlave, ako to bola. Ja mu v tom žije. Áno. Už je mŕtva? Ja to verifujeme, ukážeme. Ako chcete všetko? Neboj sa. Nepoďte, ja som vám chcel zasvietiť. Ja aj tam. Ja že poď. Nie.
Ja vím. Pozri, tu toč. Jaj, to je tu. Ty želal si? Teraz ho už len zbierame, že? Daj prštek. Dobre, dobre, super, super, super. Počkej, už ten čierny. Dobre, ešte tu. Riadne veľa, ale pozri. Pozri, Mel, koľko máš. Vidíš ho tam? Super. Tam mám, tam. Aha, super. Tati, ja to tu mám. Tu, ja to fake. Ono veľa také veľké. Daj, daj ho. A to je fake. Ďakujeme. Máte ešte, možno aj tieto ešte? Áno, ale musia títo obísť. Co dotknúť? Kvety, pani, chalko pirit. Tu pokroví tejto našej budovy bývalého riaditeľstva, bane starovších svätých, si niečo povieme o minerálach. A ich zloženie vieme určiť chemickým vzorcom. To sú zase zmesou minerálov a u tých nevieme určiť chemické zloženie a horniny sú ozaj tie kamene, ktoré sa okolo nás nachádzajú. A my zbierame len také, ktoré sa nám páčia. A keďže sa nám páčia, tak sme vymysleli pre ne meno Minerály kvety baní. Tak sa volá aj táto naša výstava Minerály kvety baní. Máme tu ale aj zo zahraničia, to je zase v tom zadnom kúte a vedľajšia celá miestnosť. Dobre, tak si teraz popozerajte obidve tieto miestnosti a keď si to popozeráte, tak si posadáme vedľa a ja vám dám niekoľko otázok. Zlato má hociaký tvar, tak tuto je zlato. To sú tie zlaté? Rôzne, aj kruh, aj vidíš obľa. To? A ja, to je čierne? Prečo som sa to tak mal z Arizony? Mne sa najviac páčia tieto odlomené. Čakaj, si pri... 2, 5, 9... Ten žltý, koľko? 2, 4, 4, 2... Síra. Thank you.